ak polovica Sasky sú ľudia z KDH, Za ľudí a podobne, veď tí sľubovali v minulosti, že zrušia jeden volebný obvod, tak kedy potom klamali alebo nemysleli to vážne? Keď boli Za ľudí alebo keď sú teraz Saska? Zatiaľ som nemal žiadnu kritiku na predbežnú informáciu, že ideme s týmito zmenami do medzirezortného pripomienkového konania. To je prvý fakt. Čo sa týka zmien vo fungovaní strán a vo financovaní strán, zatiaľ neprišla ani jedna pripomienka k predbežnej informácii. Takže v médiách bolo jedno, v praxi nebolo nič. Zrušenie jedného volebného obvodu v ústave vytvorí diskusiu o tom, čím ho nahradiť. Buď pôjdeme koľko krajov, toľko volebných obvodov, alebo polovica Slovenska v krajoch, a polovica Národnej rady v krajoch a druhá polovica vo volebných obvodoch, ako je teraz. To znamená, že celý jeden volebný obvod, celé Slovensko. Ale urobme to tak, že tu máte všetci férovú možnosť. My aj tak nemôžeme zásadným spôsobom zmeniť parametre volieb tesne pred parlamentnými voľbami. To znamená, že najbližšie voľby by mali byť posledné v jednom volebnom obvode. Takže inými slovami, až 6 rokov by mali strany na to, aby sa konečne spamätali. Je to seriózne aj pre tú najviac handicapovanú stranu,